uvidíme, ako sa mladomanželia poznajú bez zraku. Ja len prosia, podľa prosia. Úlohou Mariky bude nájsť svojho ženícha spomedzi vybraných mladencov. Takže nech sa páči, ktorí boli vybraní, včetne ženícha, si sadnú na stoličky, nech sa páči. Nemôžem čelku dole. Ako voláte ti bude. Tu bude zárazdenka. Rozrázať. Mladenci už sú pripravení, všetci traja. Zasúvať. Keď si sa prihlási, že by chceli ísť ešte jeden. Vysielajú úplne Budete? Tá hruda je istá. taký veľký záujem, každý sa chce dať omaskať. Ešte si môžeš nechať, že si nechaj rozhodnúť tú politiku. Že keď sú naši chlapci pripravení, že by sme mohli nevestu nech si postupne každého omaská. Je to on, Marika? Nie. A tento pár sa ti páči? Je to on? Nesmie bradu, asistenti, dávajte pozor, bradu nesmie obchytkávať. Iba hruď. Ani ten nie. Nepáči sa ti. Ani ten nie. No tak ja neviem, ešte máme nejakého na výber. Ešte máme dvoch ďalších. Neboj sa, neukvap sa, aby si rýchlo nevybrala zle. Ani ten nie. No ak sa ti nepáči, tak choď ešte raz. Poskúšaj. Naspäť. Tam už volá. Ale nech sa rozhodne, nechajte ju. Pokojne si to musí vyskúšať. Nejako dlho sa pri tom jednom zastavuješ. Musí ešte aj ďalších vyskúšať, aby si niečo nezmeškala, náhodou zle vyberieš. Je to on? Berieš si ho? Chceš ho za manžela? Tak, pozrieme sa. A nech sa páči, pozri sa, koho si vybrala. Či ho on? Výborne. No, nech sa páči. Vybrané dievčence, posadajte si. No dajte mu ešte nejaké ďalšie na výber. Môžete ešte pridať aj stoličku. Ešte máme nejaké dobrovoľničky, nech sa páči. Takže Ľuboš si bude hľadať svoju nevestu, vám vožky, určite už nožičku svojej drahej hláškal, obchytkával, takže myslím si, že pre ňoho to nebude nejaký problém.
Luboš, ale nie veľmi vysoko, len po kolienko. Len po kolienko, vyššie len doma. Čo? Nepáčilo sa ti? Čo, dobrá je? Je to ona? Nepáči sa. Kolienko. Len po kolienko. Je to ona? Už si rozhodnutý? Ešte máme dve? Vyskúšaj, radšej, aby si sa náhodou nepomýlil. Poskúšaj si všetky. Jesus! To je brutál! Tak ako, Luboš? Ešte ideš vyskúšať aj poslednú? Kde máme? Čupni si. Čukni. Čupni. Nie, čupni. Jaký? Tak, jemne, riadne si to poskúšaj. Tak ktorá to bola? Ja ti dám, že je hrubé, ty. Tak, opäť ide skúsiť.